Tak tu nakončí celá sranda, milí diváci. Pretože nepriateľskí vojaci, ktorí nás práve napadli, sú osmi a stavajú tu minomety. My musíme teda nejak niečo urobiť, musíme niečo vymyslieť, musíme sa nejako brániť, pretože my minomety postavené nemáme. Je nás 6 a ich je 8. Moja taktika, ktorú som si akože tak premyslel, je taká, že vyšleme ničiteľku do prednej línie. Ničiteľka bude tu. Ďalej, pošleme tam Šunkafita, ktorý sa trošku vláka. Pošleme ho sem. A Guinea Pig pošleme sem. Aby sme ich tu strieľali. Ale, milí diváci, to nie je všetko, pretože pošleme Fúzača, Vlada a Kaleún sem, aby strieľali po týchto, ktorí nemajú zbrane a stavajú tu tie minomety. To znamená, že jedných úloha bude taká, že sa budú strieľať s tými, čo majú zbrane, a druhých úloha bude taká, že budú strieľať po tých, čo zbrane nemajú a stavajú. Toto celé by sme chceli získať. Koľko je tu jedla? Dosť. Takže sme pripravení na také akože dlhé obliehanie. My to musíme zastaviť, čiže ničiteľka má vlastne tú snajperku, takže použijeme snajpersko. A ešte som chcel ukázať toto, že ešte som vymyslel. Možno je to blbosť, ale keď ma napadnú stať auto, tak ja tu pustím ohrievače na maximum a bude tu 100 stupňov v tejto miestnosti. To si myslím, že je celkom sranda, či? Mám tu 4 ohrievače, ktoré sú pripravené, že hneď to tu dám na 100 stupňov, túto malú miestnosť. A neviem, či sa budú tak ďalej moc dostať, nepriateľa, že to nebude moc vyhriate. To by ma celkom zaujímalo, že či to je dobrý nápad na takúto defenzívu. Mám si len zobrať aj tie granáty. No na to je už asi neskoro sa po ne vracať. Niekde sa mi stratila Šunkafitová zbraň. Šunkafit má iba obyčajnú pištolku. Lebo neviem, niekde som mu tu vymenil. Akože defenzívy som dobre postavil. Toto máme hotové, toto máme hotové, toto máme hotové a toto máme hotové. To je defenzívne systémy, by som ich to nazval. Lenže bohužiaľ, nemáme ešte hotové toto a nemáme žiadne minomety. A budem musieť robiť ako, možno že sem, nejakú takú, že minometnú akože základňu, aby som ich aj ja mohol minometne bombardovať, pretože to je veľká nevýhoda, keď oni majú minomety a ja nemám. Čiže neviem, no. Budem musieť zohnať ešte aj nejaké komponenty, pretože mám len 12 komponentov. Ale tu som videl, že sú komponenty. Tu. A tu. A možno pôjdem aj ťažiť zase hentam, kde sme boli my predtým. Že tam niečo vyťažím. Tu je celkom dosť mramoru, ale mramor sme používali na tieto steny. Čiže ja by som potom tunak to zaistil, ako je toto. A ešte tu by bola akože taká druhá línia za každým. Že keby náhodou sa dostali cesto, tak ešte moji by mohli ustúpiť. A v každej tejto by bol ešte aj jeden. Asi by sme tam dali ešte aj do každej jednej tento kanón. Ťažký kanón. Aby ich mohol kropiť ako keby, hej. Abo neviem, či to je dobrý nápad. Ale ako defenzíva aj v tejto hre strašne dôležitá. Lebo raz, keď ťa napadnú veľmi silno, tak si normálne skončil. Nemá šancu. Čiže neviem, no. Lebo vlastne tento náš geotermálny elektrárneň, keď dokáže odpáliť napríklad tunak niečo, tak toto celé bude vyradená tá obrana vlastne. Chápete? To sa bude musieť opraviť a medzi tým budeme fajtiť, čiže ja by som mal mať ešte aj nejaké záložné, ako keby elektrické spojenie, že mal by som tu mať tie elektrické káble tak, že napríklad odtiaľto by som ešte mal ťahať druhýkrát sem. A odtiaľto by sa mal napríklad druhýkrát ťahať tam a tak, aby to bolo na 100% pripravené na defenzívu. Ale poďme sa brániť, lebo to vás určite zaujíma, ak sa ubránime. Prečo títo typci to tu rýchlo stavajú? A kde? Jakí šedí útočníci. Čo? Je počka, to je v tom druhom svete, to je v pohode. To sa zalakol, kámo. Prečo, že my to tu teraz nenápadne ideme zaútočiť? Šunkafite kde? Šunkafica loadá. Hej, pál. Takže ja sa bojím o tú Guinea Pig. Čielka by spýtala. Jak je na tom? Počkaj, ona pila? Krisa? Okej, stiahnite sa vy traja. Čo má brokovnicu?
Vyhrali sme? Je tu normálne zadržaný dých mám, kámo. Tento je na tom zle, podľa mňa. Dostáva do tela. A počkaj, oni zaútočili, aha. Prenasledujte ich. A vy chodte sem. Akože všetci sme doráňaní, tak nemali by sme tu moc sa prechádzať, ale... Vlastne všetci sme doráňaní, okrem Vlada. Zlikvidujte ho. Nebudete mi tu nič obliehať, chlapci. Je mi ľúto. Absolútne humánne ťa dorazíme, kámo. Akože toto ma celkom nahnevalo. Počkaj, tento týpek je jak na tom. No, to už je jedno. OK, nechajte to tak všetci, ideme domov. Toto bolo veľmi nebezpečné. Oh. OK, všetko spravíme teraz na... zdravotnícke postele. Bože, to budeme musieť sa všetci liečiť teraz. Dozvíže, ako sme na tom. Okrem Vlada, a ten má... Lekárstvo na 7, čo je slušné, čiže... Prvá bude... Okej, fúzač. Sem. Kaleún. Sem. Nápik. Sem. Okej, všetci do posteli, kámo, jak po tomto útoku sme dostali hodne do tela. A pozrieme sa na to, že kto je na to najhoršie. To znamená, že... Strelná rama. Okej. Strelná rana, okej. Lava paže, okej. Lava noha. To vyzerá najhoršie. Kaleún, že by bola na tom. Okej. Viem, jak to spravíme. Kaleún ošetrí ničiteľka a ostatné sa potom nejakou to postaráme. Neviem, či budem mať dosť liekov. Možno nebudem, budem musieť použiť aj horšie lieky. Všetci si láhneme a všetci budeme aj odpočívať. Len neviem, či je dosť jedla. Jedla je relatívne dosť na to, aby sme si oddychli. Toto bol silný útok, kámo. Toto bol hodne silný útok. Nechali nám to aj do surovina, nechali nám to aj nejaké granáty. Tento asi žije, kámo. To mi je dosť ľúto. Ukáž, jak si na tom. Boj zblízka, ostatné veci nemáš moc dobré. Akože rád by som ťa zachránil, ale... Ako... Možno je to hlúpe, ale musím sa starať o seba. A ty? No, tiež relatívne nič moc. Akože musím sa postarať sám o seba, sorry. Ak mám to pravdu povedať. To neviem, čo je vločka, to sú nejaké drogy? Možno. Dobre, čiže spravili sme to veľmi takticky, ale dostali sme dosť do tela, akože hodne do tela. Nie, že tu to nebola sranda, čo sa teraz udialo. To znamená, že ničiteľka bude prvá, ktorá bude ošetrovať... Kde je Kaleún? Kaleún ešte nejde. Okej, nemáme čas, to znamená, že určite bude ošetrovať... Guinea Pig a Vlad bude ošetrovať fúzača. Pokúsiť sa zadržať, jakže... Fúzač je náš? Nepočkaj, aha. Okej. Čiže, takto spravíme. A potom Vlad rýchlo ošetrí ničiteľku. Kaleún je strašne pomaly, kámo. Tá je pohľadná najviac zranená, lebo... Prečo je tak extrémne pomaly? Asi to hodne schytala. Okej. Neviem, či budeme mať dosť lekárničiek, no. Čiže fúzača ošetríme a gnápik. Nice. Štyria z našich to schytali, chápeš? Štyria. Dobre, fúzač je v pohode. Fúzač je v pohode. Čiže ďalšia vec, čo chceme, je ošetriť... Šunkafita. Vlad ošetri Šunkafita. A ty ošetri... Kaleún. To je nič, to je v tom druhom svete, že nás napadli. Tam, kde vôbec ani nie som. Okej. Čiže tu musíme spraviť našeho defenzívu a spraviť si minomety. To prčí, toto bol hodne silný útok. Okej. Odtiaľ to budeme chcieť všetko železo. Toto je železo. 216 železa. Je to viac ako 216 železa. Lebo tu je... Kámo, tu je... To je hodne veľa železa, čo nám priniesli. Potom tieto granáty treba odniesť. Zapalný delostrelecký granát, okej. Veľa jedlá. A nejaká látka. Neviem, či chcem odnášať. Toto je tu ale dosť oceľového šrotu. To sa môže hodiť, kámo.
OK, a komponenty tiež nie sú pod strechou. OK, to komponent, to 14 komponentov, to si robíš srandu, to je hodne veľa. OK, a toto je čo, to je tá brokovnica, hej. Brokovnicu by som možno dal fúzačovi. Fúzač by bol lepší s brokovnicou, lebo on nie je moc dobrý strelec. Ale už má dvojku strelbu, lepšil sa trocha, ale to je nič moc. Ešte pár útokov a bude lepší možno. OK. A najlepšiu máme ničiteľku, dáva koľko? 15, kámo, to má čo? Skúšený mistr. OK, ale toto bol veľmi silný útok. To ja si myslím, že je za to taký silný, lebo tam to závisí od toho, že ako dlho hráš. Už máme... 130 dní sme tu, OK, to je prvá vec. A druhá vec je, koľko nás je, čiže sme šiesti. Čiže o to silnejšie sú tie útoky potom. OK, čiže ničiteľka zostáva posledná, čo nie je ošetrená, hej? Ošetrené. Čiže ničiteľka ísť odpočívať. A Vlad ošetríš ju. Nice. A všetci budú povinne spinkať a liečiť sa. Dobre, Šunkafita sme síce krmili, ale nemáme čas, pretože ničiteľka je... Proste krváca ľavé rameno. Ale nie je to vážne, ale treba to ofačovať a tak. OK. Pravili sme si pivo a podľa mňa si tu niekto dal pivo bez dovolenia, pretože ako... Čo je toto? Podľa mňa... Zúčastnila sa večierku. Neviem, či si dala troška. OK, a potom, jak ošetríš, tak je prioritne ju nakrmiš, jo? Ostatných treba možno tiež nakrmiť, čiže... OK, to už prebieha to nakrmenie, fajn. Čiže nakrmiš ju, potom Šunkafit ako na tom. Ten tiež potrebuje nakrmiť, OK. Počkej, sám sa ideš nájsť, keď máme chorých? To je zle na tom. Kaleun? A Kineapik. OK, čiže... Kaleun? Kineapik. Dobre, ona sa išla sama nájsť, to je v pohode. Aj Fúzačovi dáme nájsť. Akože naši sú možno už na tom lepšie, že sme ich dali, ošetrili a všetko možné. Strata krve mírna. Ľavá noha je celkom ako... Na tom trocha zle, no. Ale prežili sme, milí diváci, a prežiť je to najdôležitejšie. Môžeme sa ďalej sústrediť na budovanie obranných systémov. Teraz začínajú tie správne problémy, milí diváci. Toto som fakt nečakal. Útočia na nás nebezpečný mechanoidi, čiže nejaké mechanické jednotky. Zabezpečenie je teraz troška lepšie, máme totiž to mínomet. Ale deje sa ešte niečo oveľa horšie. Vonku je totiž to toxický spád. To znamená, že... Jakýkoľvek živý tvor, ktorý nebude pod strechou, bude pomaly otráven. A všetky predmety budú korodovať. Zaujímavé, že či aj toto asi nekoroduje, nie? Prčí skudáčik oslík bude korodovať? No, neviem, čo mám teraz urobiť, ako lebo... Mám tu proste políčka, ktoré budú nahrané. Prejem sklidiť brambory, nepriatelia nás napadajú. Prakticky taktika, čo tu môžeme spraviť, jediná dostupná taktika je taká, že... Zoberieme zóny a... Budeme sa snažiť všetko dať pod strechu, napríklad, čo ja viem, že... Spravíme strechu... Dobre, môžeme pod strechu. Bože, až to neviete vykácať? Okej, to treba vykácať. Čiže... Kde ma nenapadá, kámo. Oni príkazy... Pokácať... Rozsekať. Okej? Ja neviem, čo iné môžem spraviť, akože. Týmto spôsobom to budeme mať troška lepšie. Tu bude pod strechou. Chceme dať aj toto pod strechu. Toto.
relatívne môžeme spraviť jednoduchšie jedlá, ale... Neviem, či tí naši tu pohľavci ako... tomu budú rozumieť, že nemajú ísť troška mimo. A ako sa ubránime, keď nás napádajú teraz nepriateľské hordy? Áno? My sa musíme teraz brániť. A jak sa budem brániť, keď vonku je ten spád? Tak ma to sa zamorí. No nič, nejakým spôsobom sa musím obrániť, teda... Poďte a fúzač... Čiže nenašiel si žiadne vyhrazené v okolí. Ja som mal minometné granáty. To by ani nehovor takú vec. Čo je toto? Zapalný delostrelecký granát. Tak som mal 6 granátov. Okej, tento vie strieľať. Popravde neviem, čo mám teraz robiť. Je tu ten toxický spád. Znamená, že všetko, čo je pod strechou, tak sme ako keby mŕtví. V podstate. A vojna začala. Nepriateľskí mechoidi tu nám po nás pália. Nič, musíme sa brániť. Poď tam. Zásah. To bol slušný zásah. Strieľaš. Strieľa, okej. Oni utočia aj sem. Myslím, že jedného sme dali zatiaľ. Neviem, kedy nás ten toxický spád začne zabíjať. Ja som toto skryl väčšinu vecí pod strechu, ale... to sa nezaberá teda zatiaľ. Čo robíš? Prečo to opravuješ? Je poškodené asi nejako. Prečo tam ideš, Guinea Pig? Toxické nahromadení, do prčíc. Kamoško, chod domov. Počáteční, okej. Okay. Krátečník, ješi. Ok, choď sa schovať, tiež. Krátečník, choď sa schovať, prosím ťa. Neviem, čo mám robiť. Sa schovať, prosím ťa. Ja tu dám všade strechu, kámo, ja dám celú... Všade mám strechu úplne. Lebo toto nie je možné, čo sa teraz tu deje. Počkej, tu asi nemôžem dať na solárne panely strechu. To je blbosť. To je jediné miesto, kde by som nedal strechu. Strechu aj takto. Tu nemôžeme nad... Kašľa na neho. Káce. Okej, snažia sa tam dať všade strechu. Vojna pokračuje, tu sme prišli o všetky tieto. Okay. Prčíc, ja neviem, čo mám robiť, on to tu, všetko mi to tu rozstrieľajú, kamoško. Oni budú stoxikovaní, všetci. Zautočte na to, prosím.
Prosím, zničte to. Itousan, pomôž nám, či čo si to Itousan. Prčíc. Dobre, tento šunkaf ide ešte v pohode. Prečo zblízka? Schytal to. Refa do hlavy. Kámo! Nie, šunkafita! Tak to je zlé toto. Zavolajte posily. Musíme zavolať posily rýchlo. Zachrániť. Ty ho zachrániš? Poď sem. Vlad, poď sem. Kaleún, poď sem. Bože, toto je vojna! Šunkafit je zranený až príliš. Dorazte toho typka. No prečo zostala to? Gine a pik! My vidiváci, začíname mať veľké problémy. Pálte! Vojna započala! Vlad! Fúzač. Pál! Kto ho mal zachrániť? Fúzač ho mal zachrániť, ne? Vyzerá ako mravec ten týpek. Zachrániť, rýchlo. Ginápik je tiež v problémoch, milí diváci. Zničte to. Zachráni ginápik. Vlad, do útoku. Prečo im nepomôžu? Počkaj, oni strieľajú po nich, ale... ...tým mechanizované blbosti. A, už tak nám pridali, nice. Dobre, máme to. Dovnútra. Všetci pod strechu. Dostali sme to hodne teraz, ale... To je vojna, ktorá nemá obdoby, kamoško. Dvaja sú naši vyradení z provozu, by som povedal. Čiže je zdravotnícka posteľ, jedna, druhá... Musíme ich rýchlo zachrániť. Tatovaná skupina ovcí. Prčíc, toto je... Všetko tu horí, toto je celé zničené. Obranné systémy sme prišli, toxický spád všade. Ten toxický spád by mohol skončiť, kámo. Ja tu nestíham ani spraviť oné. Splízeň, či jak sa to volá. Vlad, choď tiež do zdravotníckej postele, prosím ťa, si zranený. Počívať až do uzdravení, Kaleún, choď dnu. Okej, Ginea, Pige. Trošku som si ponadával, tak to som musel vystrihnúť, takže... Musím to tu nejako zmanažovať. Ničiteľka pôjde ošetriť šunkafita. Potom tu máme... Tiež veľké zranenia tohto... Ginea Pik. Čiže fúzač ju ošetrí, Vlad je ako na tom. Vlad je na tom celkom dobre, čiže... To by šlo. Kámo, toto nemôžeme teraz hasiť. Musíme nechať tak, tam je ten toxický odpad. No neviem, čo sa stane, keď v tomto toxickom... ...proste spáde. Čo budeme robiť, neviem. V tom, tejto situácii, ktorej sa nachádzame. Neviem ani, či tu všade je už strecha. Tu stále nie je strecha, kámo. My tu chodíme proste po tom toxickom spáde, tak či tak. To je super. Pretože ja som sem všade dal spraviť strechu. Ale ono sa to asi nedá úplne tak rýchlo spraviť. Oh my god, okej. Neviem, čo budeme robiť, keď nás napadnú, pretože defenzívny systém je absolútne zničený. Na jednej aj druhej strane, tu nás všetko horí. Ľahký gulomet. Počkaj, kamoško. Myslím si, že toto vypadlo našim. To musíme odniesť. Kaleún? Niekto odnesie? Kaleún, ty nemáš pri sebe zbraň? Máš. Zbraň možno zhorí do prčíc. By bolo zlé, no. Absolútne neviem, čo mám robiť. Čunkafi celý zlikvidovaný, kámo.
To nie je možné toto ani. Poď ešte ošetriť Vlada, prosím ťa. Možno zhorí tá zbraň. Ten gulomec zatiaľ nestarne. Tuto nám zostalo iba jedno. Tiež na tom nie je, boh viem ako. Tu aj lekárničky nám dojdu a títo sú úplne rozstrieľaní. Oh my god. Zaujíma, že ako môžeme tú strechu stavať, ale... ...kryť obraz so strechou. Volám na ten samopal horí, takže nebudeme mať zbraň pre jedného z našich. Kukafín upustil zbraň a Guinea Pig upustila zbraň, okej. Okay. Môžeme dať, jednému môžeme dať pištolku potom. To asi zhorí ten samopal, no. Jej, gulome dodnes. Meniesť potravinový balíček. Pitosť, celkom dobrá, okej. Okay. Relatívne sme zachránili jednu zbraň. Bohužiaľ, to sme nezachránili. Keď sa moc nahromadí to ten toxický spád, bude to veľmi zlé. Kazí sa nám aj tu na jedlo nejaké. Začína to byť veľmi nebezpečné. Karská pohotovosť. Kaleun a fúzač sú hladný, totálka. Čiže fúzač, chod sa najesť. A Kaleun, chod sa najesť. Preto mi sa zdá sa, že nekazia v tom toxickom spáde. Čiže to je OK. My nesmieme byť moc vonku. Musíme to dať nejako ináč, tunak. Podvýživa. To ešte aj tu nepapáme dosť. Fúha. Neviem, či toto teraz akože bude problém. Asi bude. Idete nakrmiť. Jak je na tom? No, relatívne to ujde. Poď sa najesť, lebo sa zrútiš psychicky. Ale týchto... Dúfam, že nežerú naše žrádlo, ako. Ne, to asi ne. Počkaj, nemáte niečo zaujímavé, čo by ste mohli s nami obchodovať? Kým sa obchoduje? Tento. Socializácia slabá na obchodovanie. Ale to už je jedno proste. Obchodujeme. Si kúpiť čokoládu. Taká 10 kusov čokolády. Nejaké meso majú dokonca. Koľko majú mesa? Dokonca dosť. Kúpime si... Bumalopí maso. 100. Ne, 100 je strašne málo. Kúpime si 200. 126 je maximum. OK. OK. To je v pohode. Čo by sme im predali? Jedlo teraz nebudem predávať. S jedlom sme nie sme na tom extra dobré, ale môžeme im predať napríklad minus 98 látky. Ľahké kúže minus 60 napríklad. Obyčajné kúže minus 176. Tak. Namodrala kúže, napríklad minus 182. Hej. Myslím, že aj v pluse teraz finančne od nich.
Vtačí maso tiež majú. Kúpime 100 vtačieho masa. Majú ešte niečo zaujímavé pre nás? Možno túto neutroaminu by sme mali kúpiť. Okay, kúpime 10 neutroaminy. Oni majú komponenty, kámo. Kúpime... Koľko komponentov? 15 komponentov kúpime. Minus 684. To je problém. Predáme im ešte tohto, že 282. Hej, predáme im 382. Ešte predáme im 482 a obyčajné kúže... 376. A sme v pohode teraz. Úplne. So všetkým. Tie granáty máme... To sú naše alebo ich? To sú naše. Bože, ale sme ich vôbec nepoužívali. A to aj nejaké umelé slnko dokonca. Kreslo z látky. Chemické palivo, možno budeme potrebovať. Ja, kúpili sme čokoládu, to by malo byť OK. Iže... Je to poodnáša všetko. Má nejaké jedlo a takéto veci. Oh my god. Vyčerpaní, kto je vyčerpaný? Fúzač je vyčerpaný, bože môj. Máš fúzač? Relaxace, odpočinek. Fúzač, musíš si zláhnuť, kámo. Kde si? Máš nejakú posteľ vôbec pridelenú? By mohla byť tvoja posteľ. Ač. Ide do postele, nice. Spratujeme. Ale jak postavím tú strechu? Ja dám činnosti? A čo sa všetko prečiarknuté, kámo? Staviteľ a všetkým dám na jednotku staviteľa. Musíme postaviť tú strechu, čím skôr. Ok, už to stáva. Nice! To bude všetko musieť byť pod strechou, aby sme boli v vojčnom bezpečí. Ok, kúkneme sa, že... Kúkneme sa, to je dobrý výraz. Pozrieme sa, čo je pod strechou. Nice, toto je pod strechou všetko. Relatívne to je o dosť lepšie teraz. Okej, oni odchádzajú domov. To počiatočné nahromadenie tej potravy, okej. A ďalej vláda pošleme, nech to tu všetko prenesie. Latín. Prenies komponenty, prenies čokoládu, peniaze, neutroaminu, meso. Cíte to aj vonku, ale čo už, musíme to poprenášať. A niekto bude musieť ísť aj takisto aj robiť. Čo? Čo sa mu stalo? Prečo si šiel von, kámo? Prečo si šiel von, mi vysvetlí. Joka. Zachrániš unkapit. Okej. Okay. Priorite nakrmiť. Unkapit je ako na tom? Poď, okej. Okay. Jedlo? Dva kusy jedla už len. Knápik jedlo? Veľmi zle. Nakrmiť. Bože, toto sa mi takéto veci dejú v tej hre, to je hrozné. Ja fakt neviem, čo mám robiť. Mám sa skoro všetko dať pod strechu, ale relatívne sa to proste nedá. Keď potrebujem zbrať na diaľku. Okej, okay, tunak sme viacej pod strechou, len mali by sme sa v nej zdržiavať pod tou strechou, chápeš? Nemali by sme chodiť moc von inám. Použiaľ, Vlady šiel spať jen tam. Tam nie je miesto pre neho, ale nevadí, jeho problém. Okej, môžeme variť. To je relatívne okej. Okay. Neviem, čo sa deje teraz s tým jedlom, keď je v tom toxickom spáde. Zúžici srnec. Okej, to nás ide napadnúť, zúžici srnec. To nás to mňa tak trápi, akože teraz. Neviem, kam presne ide. Relatívne to tu je celkom dobre teraz pod strechou. Varíme a takéto veci tu robíme, čiže nikto teraz nie je vonku, hej? Nikto nie je v tom toxickom spáde. To je super. Trovaný chirurg, okej. Okay. Kámo! Teraz nemáme čas na takéto veci tu riešiť nejako srnca. Okej. Okej, okay, takže sa mi zraní ešte aj ničiteľka, hej? Okej, okay, super. Tak prečo by sa nezranila, chápeš? Oh, fúzač, prosím ťa, ošetriu.
zdravotnícky materiál dochádza. Hej, pohodička, však čo? Zač, chodí ošetriť. Tu kafí nepotrebuje ošetriť, ne? Okej. Okej, chodí ošetriť, prosím ťa. Nebudem mať lekárničky už ani. Horí, kde horí? Okej, tu asi udrel blesk. Plátko to prosím ťa zahasí, lebo tam je... To nemôže zahasiť. Nemali by sme chodiť moc vonka. VON! Bože, tieto moje nárečové slova sú super. Fakt. To sme teraz pod tou strechou, čo je super. Telo odnes potom. Knápik je tiež zranená. To telo. Odpočívať do uzdravení by mala. Ona má tunak postel. Teraz neviem, jak mám, čo mám urobiť s postelami, ale... Mám toto tiež ako zdravotnícku postel, ako tam si láhnuť proste. Ona bude proste tu. To je jedno. Zase musí ísť do toho toxického spádu, čo je veľmi nepríjemné. Ale však po ňom iba na chvíľku, čiže možno, že je to až tak nič neurobilo. Strata krve strední, to není dobre. Kaláni, nemali by ste byť vonku, kašte na to fakt. Poďte dnu, rýchlo. Neviem, čo presne im dám robiť, ale nemôžete byť vonku teraz. Čiže vám dám robiť niečo iné. Napríklad... Rozmýšľam, že čo? Napríklad ty môžeš upratovať a potom môžu... Kamene nemôžeš odpracovávať, ale... Bože! Toto mi tak chýbalo, aby sa stalo. Takže toto je relatívne pod strechou, čiže tu musíme žiť. A neviem, čo presne Vlad bude robiť. Vlad. Až sa. Lekárstvo, socializácia, konštrukcia. Neviem, čo mu mám dať robiť. Lekárstvo. Varenie má veľmi zlé, variť nemôže. Môžem ho dať pozerať telku? Á, neviem, čo mám dať robiť. Kamoško, nechoď tam, jo? Lidožravá smečka, čo sa zase deje? Keď to je na tej druhej planéte, to ma nezaujíma. Zatovaná skupina ovcí, to je nič. Malý? Milí diváci, ja neviem, čo tu budem robiť. Akože, získali sme nejakú čokoládu, takže čokoládka je OK. Nejaké mäsko, čo... Sme všetko mäso už minuli, čo sme kúpili. Kamoško, to je hodne zlé. Úha! No... Ten toxický spád má akože celkom 2 dní trvá už. Jak prinútim tohto týpka, aby nešiel von. Neviem, čo mám s ním robiť. Ostatní sú relatívne doma. Kebyže sa dá nejako... ...činnosti a... ...plat? Dám mu predstaviteľa na nulu. Tomu kafitovi dám na nulu predstaviteľa. Všetky nám predstaviteľa proste. Nech sú doma. Nech tu stoja, mne to je jedno. Bože, tento zase išiel lízeť, robiť. Kámo, ja neviem, či... Proste... Neviem, či tie brambory sú dobré, keď sú na tom toxickom spáde. Myslím si, že nie. Ale nepokazili sa. Tak neviem, no. Horí zase. Zase musíme uhasiť, ale rýchlo. Okej. Ja na to kašlem, keď ide spať, pôjde. To hrá ten typek biliard, to je okej. Pošleme šunkafita možno na túto posteľ. Potrebujeme ho dať do oného. Nech sa uzdraví, chápeš? Úpal. Úpal z čoho? Nemôže mať úpal. Jak môže mať úpal? Nemám nič ťa ukávajú. Chcelite nakrmiť. Kaž? Je hladná, no. Tam nemáme strechu, ale nechcem tady moc chodiť. Myslím, že s jedlom vydržíme relatívne. Zamožení brouky.
Čo? Kamoško, toto už začína byť hodne zlé. Tunak ma napadli práve brovci. Čo mám urobiť, mi povedz. No. To skončil práve. Pretože... Proste ten Rimworld je proti mne zameraný. Aj no. Aj to je. Toto by sa mi mohol pustiť, ale to nebude stačiť. Pretože oni sú tu. V inej miestnosti úplne. Chceme tam ísť, že či ich nevystrieľame, poľa mňa sa nám to nepodarí. Vlastne my nemáme palebnú silu na to, sme doráňaní moc. Kde je tretí? Musíme to vyskúšať vybojovať proste. No tak to je v keli. OK. To si robíš srandu. OK, dali sme jedného dole. Počkaj, oni nám zničili toto. To si robíš so mňa srandu. Okej. Okay. Teraz čo? Uzač, utekaj. Kámo, no. Asi sme v keli. Čekaj. Ty, oni ho vždycky dorazia, jak sa postaví. Oni sa dostanú aj von. Majú základňu normálne. Čekaj, ja im tu šupnem 100 stupňov teraz. Dám tam 200 stupňov, nech úplne, že ich to odpáli. Typek ide asi von. Ja ich mám zachrániť, keď ostatní naši sú deškeli. Keď nič celka je v pohode teraz. Musíme premontovať sem dielo. Fuck, toto není dobré. Ďalka, staviteľ. Máme ešte svorku. Chod to zmeniť proste, daj to inde. Hladovení, Ineapik. Nice. Tak z tohto, keď sa dostanem, tak to bude halus, no. Smrť fúzač, nice. Oh my god. Okay. Dobre, spravíme to tak, že tam dáme všetky tieto obrané systémy a vyťažíme to. Aby sme pozabíjali tých brovkov. Ale nevidím to moc reálne, túto situáciu, v ktorej sa práve nachádzame. Čo už? Koľko tu máme? Máme jeden. Okej, dáme nejakých je tam 5. Čiže premontuj tam toto. Ne, takto. Remontuj tam toto a toto. Okej, fúzač nám zomrel, kámo. Toto začína byť dosť nebezpečná situácia. Vlad nám zomrel. Okay. Perán zomrel, to mi až tak nevadí. Mírne riziko zhroucení. K tomu sa neštudujem, kámo. Prečo ideš dnu? Kaleun ešte žije. Bože, toto sa mi stali takéto veci naraz všetky. To je nechutná táto hra, kámo. To je hodne blbé, no. Keď mňa zaujíma, či nepotrebuje nájsť. Nepotrebuje. A
Jelka. Nájsť. Kafit. Potrebuje nájsť. Napík. Potrebujeme mu dať nájsť, ale potrebujeme tam doniesť aj ten gulometík. Ja neviem čo mám robiť v tejto situácii. Zomrel nám fúdzač, ten bol s nami od začiatku a Vlad takisto. To prčí. Zamorilo, všetko nás tam zamorilo. To im nič nerobí, že som tu nastavil 200 stupňov. Učiteľka, prosím ťa. Daj šunka, aby to viedlo. Kam ideš? Okej, traja nám zomreli, traja! Tak za chvíľku oni otvoria dvere. Jak dáme šunka Fitovi nájsť? Nech sa ide nájsť sám. Nech si dá čokoládu. Alebo čo? Šut, ja už tomu mám tak veľa toho, že to musím podatvárať, sorry. Inspirácia, bzzt. Oslých žíbie zomrelo, okej. Okay. Smrť púzača. Smrť Vlada. I to, toto je najhorší diel. Toľko vecí sa tu udialo a veľmi zlých vecí. Okej. Okay. Ešte stále není dosť najedený, no. Nech si dá proste svoje jedlo. Čo je toto? To sa nedá jesť. To je chmel, aha. Dnes proste surové brambory. Kamoško, proste otvoríme dvere. Vystrieľame tam tých brovkov. Pripravte sa na defenzívu. Posledná obrana ľudstva, kámo. To! Počkaj, ty nemáš zbraň, neapík? To je myslíš vážne, kámo. Utekaj preč. OK. Ne! Šunka Fide, kde? Tiež nemá zbraň. Okej, tu nejak to vybuchlo. Šunka Fit, zober si nejakú zbraň, kámo. Brokovnicu si chod zobrať. Lebo prehrali sme, ak si nezoberieš brokovnicu, vieš o tom. Toto není možné, je tento diel. Bože, a tu tak ešte spí ten najväčší megapavúk. Máš tu zbraň? Veci sú mŕtví naši. Okej, okay, je... To vyzerá zle s nami. Posledná nádej, šunka Fite, utekaj! Kámo, končili sme. Ne! Traf to! To prežiješ, to dáš! OK, dal to. A tu tak ešte spí ten megapavúk. Mŕtvý hen ten týpek. Jak ho zachránim? Okay, môžem si dať, že budem
Toto je asi koniec, kámo. Toto je koniec úplný. Čo mám spraviť? Prioritne ošetriť. Nezabúdaj na to, že tu nak ešte spí ten veľký pavúk jeden. Toto tu vybuchlo celé. Počkaj, tento ešte žije? Oh. Poď ho rýchlo zabiť, prosím ťa. Lebo sa zobudí a sme v keli. Ničiteľka asi mŕtva. Ona je celá rozbitá. No aj keď sa z toho dostane, tak do konca života bude rozbitá asi. Wow. Ja neviem, čo robiť ďalej. Možno by som to tu mal celé opustiť. Karavánou. Toxický spád. Mega nejaký roboti a potom milión pavúkov došlo. Kamoško, to je nenormálne. A jak som mal dobrú defenzívu, teraz nemám vôbec nič. Toto je úplne rozbité celé. Toto je rozbité. Toto všetko tu nejak zamoreme. To máš hotové? Ošetril si ju? Aha, ešte ideš dať nájsť, okej. Okay. Zostali len oni dvaja. Z celej kolónie, milión ľudí tu bolo. Zabij toho pavúka. Ktorý je ten? Ty? Je mŕtvý? Wow, my sme zostali akože dvaja, hej? A potrebuje šunkafy, tiež potrebuje ale ošetriť, kámo. Aby mi nezostala iba ničiteľka, lebo ničiteľka sa asi nepostaví z postele ani. Takže neviem, ako sa dokáže sám... Ako dokáže sám seba ošetriť? Ma zaujímalo. Či pôjde do postele a bude tam spať? Či ale dosť do uzdravení. No. Rata krve strední. Ničiteľka sa musí dať dohromady a musí sa postaviť a musí ošetriť. Oh, toxický spád. Kámo. Milión brovkov. A mega robotí. To si robíš srandu, ako. Ja neviem, jak sa teraz z toho dostaneme, keď sme dvaja. Všetko zomiera z toho toxického spádu, všetky zvieratá. Ten Rimworld je bláznivá hra. Totálka. Kamoško, ten Rimworld to je úplne že bláznovstvo. Budeme to trocha zrýchliť. Infekce rány. Výborne. Ničiteľka je na infekciu. Pohoda. Reknout, ošetriť. Toto celé je tu zamorené, kamoško. Mŕtvol 12 miliónov. Toxický spád. Takže jedlo nejaké je, no. Tá, ešte. OK. Teraz čo mám robiť? Extrémna strata krvi, zostane nám iba ničiteľka. Ak sa postaví na nohy. To čo je? To? Lance došiel. Okej. Tu mi akože hra teraz dáva, že... Počúvaj ma sem, úplne sme ťa rozbili, že si tu nadával pol hodinu. Tak teraz akože... Možno, že hraj ďalej, hej? Tak ti donesem nejakého muža s čiernom. Chápem, no. To dáva logiku, ako. To je úplne logická vec. Tento je úplne zlikvidovaný, tento. Šunkafit. Podvýživa dokonca, kamoško. Čo? Tu sa dá z tých brovkov robiť maso? Mizí maso, kámo. Hej, to som nevedel. Jolik neuklidiť. Môžeme mu dať nejako najesť? Nemôžeme. Kam ideš? Tam nechoď. Počkaj, ničiteľka ho môže ošetriť, môže. Môžeme neuklidiť. Nemôže. Že môžeme dať najesť? A on je najedený, okej. Okay. Tak toto nemyslíš vážne, čo sa tu stalo. Prdel sa, všetko tu zomiera proste.
všetky zvieratá, čo zvonku. Pane. Sú nahrané tie všetky zvieratá. Okej, dávam na jezničiteľke. Jezničiteľka sa už hýbe, to je super. Kam ideš? Jezničiteľka potrebuje ošetriť. Takže jakže potrebuješ ošetriť? Na čo si stávala? Počívať. Ošetriť. Junkafit môže opäť chodiť. Nice. Tento lance mi teraz akože zostane. A jak si toto vymažem, týchto ľudí? Bohužiaľ akože zomreli, tak nechcem ich tu mať poprečiarkovaných. A hra je proti mne, kámo, tak zameraná. Toto bol najhorší diel, aký som kedy videl. Preby ma v pohode. Dá sa. Toto kto tu teraz celé uprace? Kedy skončí ten toxický spád? To by ma tiež zaujímalo. Bože, toto bolo úplne najhoršie, čo sa dalo, milí diváci. To čo? Že ten toxický spád to ničí, alebo jak to mám chápať? Je napadnuté pliasňou to je. Okej, okay. Však prečo by nebolo? Pohoda. Oh my god, dobré. OK, milí diváci. Teraz by som sa s vami rozlúčil. Ja neviem, či sa z tohto nejako dostaneme, či bude ďalší diel, ale zobrali nám 4 ľudia. Bol tu toxický spád, ktorý som relatívne ako, že chcel prežiť pod strechou. Ale potom ma napadli títo proste mechanicky nejaký oni. A v tej situácii som sa ocitol také, že som mal začal mať problémy, hej? Že sa mi tu vylodili nejakí mravci. Megabavúci, ktorí mi to tu celé troška znepríjemnili. Pokúsil som sa s nimi niečo spraviť, ale zožrali by dosť veľa ľudí a dostali sa aj von. Čiže teraz sme na tom relatívne trocha zle. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. Uvidíme, či bude ďalší diel vôbec.